Tak, aj je to tu. Kryptotrhy zažili poriadny otras v základoch. Ale čo presne spôsobilo tento náhly a povedzme si na rovinu brutálny pád? Poďme sa na to pozrieť zblízka a rozobrať si celý ten chaos pekne krok za krokom. No a začneme hneď. Pozrite sa na to číslo. 438 miliónov dolárov. A čo to vlastne znamená? Podľa Coinpédie presne toľko peňazí zmizlo zo stolov obchodníkov, ktorí stavili na rast cien. A to len za jediný deň. Išlo o tzv. Long pozície s pákou. Jednoduchý masakér, ktorý nám dokonale ukazuje, aký rýchly a áno, nemilosrdný tento výpredaj v skutočnosti bol. Takže poďme si to rozmeniť na drobné. Aby sme naozaj pochopili, aký veľký bol tento prepad, musíme sa pozrieť na tie najzákladnejšie, surové čísla. Pozrieme sa, ako hlboko sa vlastne prepadli tie najväčšie kryptomeny a aká panika v skutočnosti na tom trhu zavládla. A tuto máme čierne na bielom. Ako informuje Coindesk, tie najväčšie mená ako Bitcoin a Ethereum stratili za jediný týždeň medzi 8 až 11% svojej hodnoty. Ale pozrite sa na Solanu. Táto schytala ešte oveľa viac. A toto je presne ten klasický signál. Viete, keď sa trh bojí, investori utekajú od rizikovejších aktív a presne to sa stalo altcoinom. 11. Toto číslo, to je v podstate teplomer nálady na trhu. A ten ukazuje poriadnu horúčku. Sládny index strachu a chamtivosti sa prepadol na hodnotu 11 a to je, priatelia, kategória extrémny strach. Keď sa pozrieme do histórie, presne takéto nízke hodnoty sme videli v časoch, keď bol trh na úplnom dne. Dobre, ale bolo by chybou myslieť si, že toto celé bola len nejaká interná kryptozáležitosť. Vôbec nie. Teraz sa pozrieme na to, čo sa dialo mimo kryptosveta, pretože práve odtiaľ prišli dve obrovské šokové vlny, ktoré celú túto lavinu v podstate spustili. A bola to taká dvojitá rana. Na jednej strane, ako uvádza The Currency Analytics, sa začalo hovoriť o nových clách, čo okamžite vyvolalo nervózitu na globálnych trhoch. A aby toho nebolo málo, na druhej strane sa objavila správa od Citrini Research, o ktorej písal Coindesk, varujúca pred dopadmi umelej inteligencie. To vystrašilo technologický sektor a spustilo výpredaje a krypto ako rizikové aktívum to samozrejme schytalo tiež. Bola to jednoducho dokonalá búrka. No dobre, takže máme tu globálne trhy, ktoré sa otriasali. Ale to stále nie je celý príbeh. Poďme sa teraz ponoriť hlbšie, priamo dovnútra kryptotrhu, pretože tam sa ukázali isté, povedme, vnútorné slabiny, ktoré celý ten pád ešte umocnili. OK, teraz to bude trošku technickejšie, ale je to dôležité. Hovoríme o niečom, čo sa volá Anchored VWAP. Znie to zložito, ale predstavte si to jednoducho ako priemernú cenu, za ktorú sa obchodovalo od nejakého dôležitého momentu v čase, napríklad od posledného halvingu. A prečo je to také podstatné? No podľa správy od CryptoQuant, Bitcoin sa prepadol práve pod túto kľúčovú hranicu. A pre veľkých hráčov je to silný signál, že presvedčenie o raste, že jednoducho slabne. A tento citát od CryptoQuant to vystihuje asi najlepšie. Predajný tlak medzi altcoinmi na 5-ročných maximách. Čo to znamená v praxi? Znamená to, že ľudia, ktorí držali menšie, rizikovejšie kryptomeny, sa ich zúfalo snažili zbaviť. Predávali hlava nehlava do trhu, kde takmer nikto nechcel kupovať. A tento obrovský tlak zvnútra jednoducho udusil akúkoľvek nádej na rýchle zotavenie. A presne tu sa nám odkrýva jeden fascinujúci paradox celého tohto príbehu. Viete, zatiaľ čo malí investori a tradery v panike predávali, jedna skupina robila presný opak, tí najväčší, dlhodobí hráči. Poďme sa pozrieť na ten obrovský kontrast medzi strachom a presvedčením. Takže kým index strachu doslova kričal panika, dáta z reťazca, konkrétne od Glassnode, o ktorých písal aj The Currency Analytics, nám ukazovali úplne iný film. Obrovské množstvo bitcoinov odchádzalo z burzy preč, a to znamená jediné. Mnoho ľudí nepredávalo. Naopak, sťahovali si svoje mince do vlastných peňaženiek, do bezpečia, s jasným zámerom držať ich dlhodobo. Približne $76,000. Čo je toto za číslo? Nuž, podľa analýzy od NewsBTC je to odhadovaná priemerná nákupná cena pre jedného z najväčších, ak nie najväčšieho korporátneho držiteľa Bitcoinu, spoločnosť Strategy B. A keď sa pozrieme na ich stratégiu, ten kontrast bude ešte jasnejší. A tuto vidíme. Zatiaľ, čo celý trh sa topil v extrémnom strachu, Strategy B robila to, čo robí vždy. Nakupovala. Agresívne a bez váhania. A čo je kľúčové?
Nikdy nepredali ani jediný bitcoin. To je proste ukážka absolútne neochvejného dlhodobého presvedčenia, ktoré je v úplnom protiklade s tou panikou, ktorú sme videli všade inde. Dobre, takže chaos a paniku sme si celkom slušne rozobrali, ale tá najdôležitejšia otázka je, čo teraz? Čo nás čaká ďalej? V tejto poslednej časti sa teda pozrieme na to, ktoré cenové úrovne sledujú analytici a čo nám možno napovie pohľad do histórie podobných situácií. Oči všetkých analytikov sa teraz upierajú na niekoľko kľúčových úrovní. Ako spomína napríklad Matt Howells-Barbie z burzy Kraken v článku pre Token Post a potvrdzujú to aj analýzy na Bitcoinist, tou absolútne kritickou podporou je zóna medzi 60 a 62 tisíc dolármi. Ak táto úroveň padne, cesta nadol je otvorená, možno až niekde k 50 tisíc. A ak by sa trh odrazil, no tak prvá veľká prekážka čaká v oblasti medzi 70 a 75 tisíc dolármi. A história. Tá nám dáva celkom zaujímavú perspektívu. Coinpedia nám pripomína, že keď sme naposledy videli takýto extrémny strach, bolo to napríklad pri kolapse FTX alebo počas toho obrovského prepadu na začiatku pandémie. A v oboch prípadoch to boli momenty, kedy trh našiel svoje dno. Samozrejme, a to treba zdôrazniť, história sa nemusí opakovať, ale je to sakra dôležitý kontext, ktorý treba mať na pamäti. A to nás privádza k záverečnej a asi najdôležitejšej otázke, ktorá teraz visí vo vzduchu. Sme svedkami len akéhosi historického očistenia trhu, ktoré pripraví pôdu pre ďalší rast? Alebo je toto začiatok niečoho oveľa horšieho? Začiatok skutočného medvedieho trhu? Veríme, že vám táto podrobná analýza pomohla zorientovať sa v tomto naozaj turbulentnom období. Ak oceňujete takéto hĺbkové pohľady, ktoré sa snažia preniknúť cez ten všade prítomný informačný šum, budeme nesmierne vďační za každú formu podpory, či už je to odber alebo like. Práve to nám umožňuje tvoriť ďalej. Ďakujeme vám za čas a pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalšom rozplietaní zložitých tém.